S nápadom otvoriť v mestskej časti Nové Mesto bezplatnú právnu poradňu prišli v podstate samotní občania. Po premietaní varovného dokumentu šmejdi apelovali na úrad s tým, že mnohí už neserióznym predajcom naleteli a potrebujú pomoc. Za dobrý rezeň a dobrú polievku vás niekam zavolajú, oni ochotne podpíšu, niekedy pod nátlakom, ani nevedia, čo dokážu ich presvedčiť tí zástupcovia o tom, aké je to super výhodné. A potom, keď dojde na lámanie chleba, zrazu sa zistí, že si pekne nabehli a majú problém nielen oni, ale možno raz aj ich deti. Preto sme riešili problém, čo s tým, keď už človek podľahol nátlaku, niekedy aj vyhrážkam a ten tovar kúpil. Povedali sme si, že treba im pomôcť. A to bola ich požiadavka. Že ďakujeme za prevenciu, ďakujeme za osvetu, ale pomôžte nám pri riešení konkrétnych problémov, ktoré máme. A tak po 4 mesiacoch príprav otvorili na prízemí miestneho úradu na Junáckej ulici číslo 1 právnu poradňu, kde občanom Nového Mesta poskytne skúsený právnik bezplatne radu, ako ďalej. Dámy a páni, právna poradňa je slávnostné slovo. Počas prvého týždňa poradňu navštevovali tak, ako sa predpokladalo, najmä seniori. Avšak miesto je určené pre všetkých s trvalým pobytom v mestskej časti, ktorí potrebujú pomôcť a nasmerovať v rôznych situáciách. Táto úradovňa, keď to tak nazvem, bola vytvorená pre ľudí z Nového Mesta, ktorí sa dostali do nejakej životnej situácie, častokrát nie vlastnou vinou, a s touto životnou situáciou si momentálne nevedia poradiť. Právnik poradí novomešťanom napríklad pri kúpe nehnuteľnosti, reklamácii tovaru a služieb, nasmeruje ich aj pri tom, ako uskutočniť výpoveď z nájmu, ako postupovať pri rozvode, v dedičskom konaní či v prípade exekúcie. Tá problematika sa bude týkať hlavne, predpokladám, otázok z oblasti rodinného práva. To znamená nejaké tie dedičské konania, manželské vzťahy medzi deťmi, rodičmi. A potom druhý záber najväčší asi, čo bude, tak to bude problematika občianskeho práva, hlavne zmluvné vzťahy. Napriek všetkému stále nebankové spoločnosti sú problémom na Slovensku a sú ľudia, ktorí prichádzajú obytí kvôli relatívne nízkym sumám, ktoré si požičali. Dnes všetko, každý uzatvára zmluvy, niekto sa zaväzuje, poriadne si neprečíta, čo obzvlášť teda starší ľudia vidia efekt, neprečítajú si obsah, k čomu sa zaviažu a potom je tu ten problém. Takže mojou takou hlavnou úlohou bude pomôcť, podať takú pomocnú ruku týmto ľuďom a trochu ich zorientovať. Pred súdom však právna poradňa klienta zastupovať nebude môcť. Taktiež neposkytuje poradenstvo ani v trestných veciach. Na stretnutie s právnikom sa netreba vopred nahlasovať. Stačí prísť do budovy úradu v pondelok od 13. do 17. alebo v stredu od 8. do 12. hodiny. A na záver ešte jedna rada. Je dobré, keď prídu na to rokovanie a prinesú so sebou všetky podklady, čo sa týka toho, ktorého prípadu. Ukážeme na televízní správě, to bude vypadat za 5 let s energetikou. Komu to není jedno, kolik budete platit, vlastně to neuděláme.